si dáme jednu pieseň od, ktorú spievala Gabriela Hermeliová. Pieseň Nie si môj typ. Je o tom, že nie vždy stretneme toho ideálneho partnera, ale protiklady sa priťahujú, tak sa hovorí. Plus a mínus dáva kosinus, že ty nie si môj typ. Iba, že by si bola. Pretože máš oči smutné, veď tiež ich hľadať nie je nutné, to nie je nutné, uznáš sám. Ty nie si môj typ, tebe stále niečo chýba, na svet sa cez slzy len díváš, i vtedy, keď ja sa chcem smiať. Ty nevidíš, že jasný deň, dokým sa usmieva, s úsmevom na tvári, s takým ťa žiaľ nepoznám. Ty nie si môj typ, v tom práve sa ten vtip skrýva, že svet pre teba veľa chýb má a tu potom končíš vás. Na smutnú lásku dnes ja nemám čas. Že svet pre teba veľa chýb má a tu potom končíš vás. Na smutnú